Bielsa prišiel s defenzívnym štatutom trénera a myslím, že o to sa dneska bude musieť poprať, opierať, o to sa oprel v podstate aj tretí a štvrtý zápas v nálade Nitry a dneska v tom musí sa pokračovať. Odštartovala nám 6. štvrtfinálová bitka medzi HK Nitra a HK Poprad. Duel, ktorý môžu Corgoni na domácom ľade túto sériu ukončiť a postúpiť do semifinále. Alebo si Popradčania môžu vynútiť 7. zápas vo svojom domovskom stánku. Duel. Výborná prihrávka na Bubelu. Bubela tam má Jacksona. Jackson vrátil Bubelovi, ktorý mal obrovskú príležitosť. Filip Beláni s rýchlým presunom od žrtky k žrtke. Šelterová strela, ktorú si sám dokázal dokorčuľovať nazad do Mantinelli a aj Peresunko a následne aj Dvovský pracovali v tesnej blízkosti Libora Kašíka. Ten puk dokázali pretlačiť cez jeho ľavý betón, ale v nitrianskej bránke to nekončí. Dvovským nasadením sa zatiaľ hrá prvá polovica prvej tretiny. Tu sme videli to nasadenie od popradských útočníkov, ktorí takto pretlačali puk cez Kašíka. Záborskému sa dobre vrátil Jackson, ktorý môže ísť dopredu, má tam aj Bajteka. Filip Bajtek zakončuje. Belani s úspešným zásahom. Corgoni ďalej mohli pokračovať v útočnom pásme, lenže Bača netriafa tento poskakujúci puk. Takže predsa len náznak breakovej príležitosti. Ale veľmi poctivý nitriansky návrat napriek tomu s Mlynarovičom, tam vracajúci sa hráč chýbal. A Samuel Mlynarovič mal zatiaľ na väčšiu popradskú príležitosť do trajšieho priebehu. Kotván to distribuoval na Jana Brejčáka. Brejčák neprestrelil Bučeka, vyskúšal to ešte raz. Nepríjemný tečovaný puk, ktorý prepadol cez Kašíka. Ale paradoxne po tej zlej presilovke, nevydarenej presilovke, ožil, bavia šanci od toho momentu a samozrejme tu vidíme nepríjemnú Bajtekovú trošku tečovanú strelu, čiže veľmi dobrý zákrok Belániho. Ale tu vidíme tie popradské šance a respektíve jednu z nich a dá sa povedať, že tá presilovka vôbec nevyšla, ale potom sa útočne trošičku jas prebrali. Nevydarené nastrelenie, Patrick Newell sa ešte pokusil tento puk ponaháňať, ale napriek tomu sú to Kamzíci, ktorí sa dostali do zakončenia cez Andreja Kukuču. A Libor Kašík už sedia, tento puk dokázal ešte dočiahnuť a pokryť. Kolter to vyskúšal cez Baču, odrazený puk, ktorý nachádza Aleksandr Peresunko. A Kašík už ležiac, zrejme vytesnil toto zakončenie mimo bránky Svetbergova rana. Čedrle vyhral vádzovanie v útočnom pásme. Kousa. Bubela. Bubela to vyskúša priamo strelu a strieľa gól! 56 sekúnd pred druhou prestávkou. Nitra otvára skóre a ujíma sa vedenie 1-0. Nitra Arena s výnimkou sektoru hostí na nohách po tomto zakončení Miloša Bubelu, ktorý trafil exkluzívne pravý horný roh. Ešte raz výborná strela Bubelu, o tom nie je pochyba, ale vráca pred bránu. Belani sa musel z ľavej strany nakláňať, aby videl vôbec puk a Bubela to využil a poslal mu to na Belaniho pravú stranu. Tomi Miloš dobrý, je to hráč bez nervov, ja ho poznám, čiže on je spanikári a proste počkal si na ten správny moment a samozrejme strela bola perfektne prevedená. Robert Jackson už na konci dlhého pobytu na ľade. Nezeral sa na striedačku ešte predtým, ako prihrával do miest, kam korčuľová Lacka. Skok mu ale berie Dmovský. Kolter. Neprešiel okolo Čedrleho. Lacka vyhol sa Cardwellovi. Lacka zaservioval to na Pačožerov. A tam prichádza zakončenie Davida Okoličányho. Nitra vyhráva 2-0. David Okoličány, ktorého faul bezprostredne po tej presilovej hre Nitry mohol spôsobiť veľké problémy domácim Corgoňom. Nakoniec po perfektnej práci Jakuba Lacku strieľa gól, po ktorom je Nitra blízko k tomu, aby túto sériu ukončila. Áno, výborný vyriešená akcia 2-1 a hlavne za takéhoto stavu pokoj na hokejkách útočníkov Nitry. Cardwell. Záborský. Záborský to vyskúšal, Libor Kašík na dvakrát toto zakončenie kryje a Nitra momentálne hrá už s 5 hráčmi. Dopračania vyhrávajú, boli Cardwell mohol strieľať. Tečované zakončenie, ktoré míňa Kašíkovú bránku. Nitra to môže vyskúšať na prázdno bránku supera. Predložený puk, ktorý sa ešte dostáva na zakončenie. Nepresná strela od Sebastiana Čedrleho, ktorý je v tomto závere neunavne na ľadovej ploche. Gól na 3-0 síce nepridáva, ale je to záverečná sirena, ktorá definitívne pečatí to, že prvý raz v histórii našej najvyššej súťaže víťaz základnej časti vypadáva v prvom kole play-off.
nestačil na Nitru a podľahol jej 2-4 na zápasy.